Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Pri dnešnom videjku by som chcela rozoberať tému nadaní, spirituálnych nadaní a témy spirituálneho minimalizmu. Taktiež, ak ste ešte nestihli, tak pozrite sa do príspevkov, pretože vyberte si, že či sa vám páčia kartičky alebo jedna z týchto kociek. A podľa toho, aký predmet zvolíte, vám poviem na konci tohto videjka, aké ako keby energie idú z danej kartičky alebo z danej kocky, že na čo by ste sa teoreticky vedeli hodiť. Dobre, ale začnime tým. Začala som teraz ponúkať možnosť osobných kurzov veštenia. Ďakujem za to, že ste sa mnohí prihlásili, ešte ani som to nestihla nejako odpropagovať na sociálnych sieťach. Bude to k príležitosti 10. rokoch pravej veštby. Budem rada, keď sa stretneme v čajovni Epicure a nejako pokecáme, naučím vás nejaké techniky a všetko, čo viem, čo som sa za tých viacerých pár rokov naučila. Pre mňa je prelomových týchto 10 rokov v tom, že som pochopila, alebo nie, že pochopila, ale pocítila takú vďačnosť za to, že môžem pomáhať ľuďom a že to, čo robím, ma baví. Veštím už viac rokov, ale tých 10 rokov je pre mňa takým milníkom, že tá pravá veštba tiež v októbri vznikla a že vlastne veci vyšli spontánne. Určite aj vy možno máte také pochybnosti, že či máte veštiť, nemáte veštiť, máte takýto talent. A verte mi, že aj ja som to mala. Ja som nikdy nemala v hlave tú predstavu, že sa stanem vešticou. A jednoducho tie okolnosti, tí ľudia ma namotivovali k tomu, aby robím to, čo práve teraz robím. Preto ak chcete začať so spirituálnym životom, nie je to o tom, že tak teraz budem len na bylinkách, niekde v domčeku na samote a nemôžem žiť duchovný a zároveň nejaký taký normálny materialistický život. Práve že tí ľudia, ktorí vedia prepájať aj duchovno, aj materializmus, sú tí najlepší a tí najvyrovnanejší. Nie je dobré byť ani v jednom extréme. Ak vás niečo baví robiť, napríklad vás zaujíma veštenie alebo numerológia, astrológia, tak máte najväčší predpoklad, že to aj viete robiť. Sú veci, ktoré napríklad mňa vôbec nebavia robiť. To sú napríklad... Čo fakt ma nebaví robiť je varenie. Teraz, keď nad tým tak rozmýšľam, že keď ešte mám napiecť nejaký koláčik, tak áno, ale že by som mala takúto schopnosť variť a že by ma to bavilo a že by som si ohľadom toho chcela niečo naštudovať, tak to nie. Takže rovnako ako napríklad ja mám nejaký odpor k niečomu a nebudem sa s tým siliť, tak naopak sú veci, ktoré ma zaujímajú a ktorým automaticky inklinujem a ktoré keď robím, ja nevnímam čas. To je napríklad, keď veštím, tak ja sa ponorím do toho, do tých emócií a do tých pocitov toho človeka, ktorému veštím. Podľa toho aj viete podľa mňa určovať svoj talent, že je voľaká činnosť, nejaký koníček, pri ktorej stratíte akýkoľvek pojem o čase a po ňom sa necítite vyčerpanie. Samozrejme, veštenia, alebo numerológia, alebo astrológia nie sú také jednoduché koničky, je to ako keby behať trošku maratón, preto môžete sa cítiť vysilene, ale nikdy nie vyčerpanie v rámci odporu. Keď aj sa ma mnohí pýtajú, či majú nadanie na veštenie, tak ako náhle k niečomu inklinujete, že vás to baví robiť, napríklad aj hrať na hudobný nástroj, neznamená to, že sa musíte stať virtuózom alebo cechmajstrom v danom opore, ale tým, že budete každý deň niečo skúšať, tým, že budete sa snažiť vzdelávať v týchto oblastiach, tak tým sa dokážete naprogramovať tak, že budete lepší ako taký ten človek, ktorý má obrovský talent, ale kašle na to, necvičí, netrenuje a
jednoducho sa tej svojej, tomu svojmu talentu nevenuje. Rovnako je to aj s veštením. Takže ak v nejakej oblasti naozaj inklinujete, radi si o tom čítate, radi napríklad si kupujete nejaké také tie pomocky k tomu, že vás to fascinuje, niekomu môže robiť radosť, keď si napríklad kupuje nejaké známky, robí filatelistiku, alebo druhý môže mať radosť s tým, že si kupuje nejaké športové vybavenie. Hocičo, čo vám v tomto robí tú radosť, tak podľa mňa to je ten smer. Áno, vyskočil tu na mňa Miušino. Takže Miušino tiež to potvrdzuje. Ak niečo nemáte v láske, bude ťažké sa k tomu dokopávať. A potom aj ten talent jednoducho nebude stačiť. Keď aj som začínala veštiť, tak ešte aby som vám hovorila také tie pikošky, tak moje začiatky boli v tom ťažké, že nevedela som si vyhľadať nejaké zdroje. Nechcem povedať, že som strašne stará, ale boli to úplné začiatky, keď som mala 12 rokov internetu a internet som mala až od 15 rokov. Takže neboli tie informácie také dostupné a na veľa vecí som musela prichádzať pokus a omyl. A poviem vám, že už veľa vecí by som úplne inak robila. Už úplne inak by som sa učila významy aj tých kartičiek, lebo niekedy som sa ich vyslovene biflila, prepisovala a už tie spôsoby sú oveľa ľahšie. Takže toto sú také moje tipy. Nenechajte sa znechutiť, nenechajte sa ani znechutiť, keď niečo neviete nájsť. Čím viac budete skúšať, ako veci fungujú, tak tým lepšie to bude fungovať. Musím vám ukázať Miušina. Tuto si lahol na mňa. Ups. Aj mám krásne tričko od Simi, kde ho môžete vidieť. Takže mačky majú pre veštice a pre spirituálnych učiteľov ešte jeden význam. A to je to, že odstraňujú negatívne energie. Takže pýtala sa ma ešte jedna klientka, že jej dcerka, ktorá má veľmi dobré schopnosti na veštenie a vie predvídať, je jasnovidka. Je to síce malé dievčatko, 12-ročné, ale chcelo by veľmi mačičku. A pak som jej poradila, že bolo by to dobré, lebo očisťujú tie mačičky od tých negatívnych pocitov a myšlienok. Takže preto majú veštice alebo spirituálni ľudia mačku. Tí ľudia, ktorí pravia, že sú mačky falošné, tak ešte majú nejaký nedopovedaný svoju boliestku a preto sú pre nich nejaké zvieratka falošné, lebo väčšina zvierat falošných nie je. Sú vychcané, napríklad môj Samino Havko alebo aj Miušino je svojský a vie si vydobiť to, čo chce, ale určite není falošný. Dobre, aby som vám toľko nekecala, tak poďme sa pozrieť na to, že čo ste si vybrali. Ak ste si vybrali kartičku láska, tak vy môžete inklinovať viac k cigánskému vešteniu. Táto kartička naznačuje, že takí tí spirituálni sprievodcovia alebo k čomu by ste sa mali obrátať, sú aj anjeli. Takže keď aj budete mať nejakú túžbu na veštenie, máte prirodzene taký väčší talent alebo vás viac zaujali cigánske kartičky. Pre mňa je tiež ako pre vešticu dôležité, aby sa mi kartičky páčili, lebo niekedy si kúpim kartičky a sú dlho v šuflíku, ale sú karty, ktoré jednoducho pre mňa vysielajú takú negatívnu energiu. Keď rezonujete s touto kartičkou, tak ako keby máte takéto väčšie prepojenie na cigánske karty. Poďme sa pozrieť na tých, ktorí si vybrali kartičku túto. To je kartička hviezda a je to tarotová kartička. Takže môžete mať veľmi silné nadanie na tarot. Vždy, keď aj budete mať nejaké veci si kupovať, robte to intuitívne. Áno, mi už ino. Tak a rozhodujte sa srdcom. Rovnako to aj súvisí aj s kartami, s hociakými vecami v živote. Takže títo, kto si vybrali túto kartičku, tak majú nadanie na tarot.
kto si vybrali anielskú kartičku, tak samozrejme je tam taká nejaká spolupráca s anielmi a s nejakými duchovnými sprievodcami. Môžete skúsiť anielské kartičky, alebo vás môže možno zaujať aj automatická kresba, kedy anieli vám ako keby diktujú nejaké také myšlienky alebo automatické písmo. Ak ste si vybrali zelenú kocku, tak tí ľudia, ktorí ste si vybrali zelenú kocku, tak by ste sa mali hodiť na horoskopy, astrológiu a horoskopy. Keď ste si vybrali modrú kocku, tak to je čistá astrológia, postavenie planet a súhra hviezd. A keď ste si vybrali číslice, tak bolo by dobre, keby sa zameriate na numerológiu. Dobre, budem rada, keď mi aj do komentára napíšete, že čo vám vyšlo a či to s vami rezonovalo, a budem sa na vás tešiť opäť o týždeň. Majte sa krásne a pozdravujem vás aj Miušino, tuto je vedľa mňa.